Včera bol krásny slnečný deň a to znamenalo ideálnu príležitosť vyraziť behať na hory. Začal som dole na parkovisku pri chate Vrátna a vyrazil som smerom hore. Lanovka smerom hore nešla kvôli silnému vetru, ale to nevadilo, rád to vybehnem po svojich. Celú cestu som stúpal poradným strvákom a prvú polhodinu mi lítka išli odpadnúť, ale potom už to bolo fajn. Za necelú hodinu som vybehol do Snilkovského sedla, kde fúčalo 106 a pokračovalo vyššie rýchlo na Veľký Krivaň. Po hodine a 10 minútach som bol konečne hore a užíval si nádherné výhľady na Malú Fatru. Hore poriadne fúkalo, ale aj tak som si to neskutočne užíval a poprosil som jedného turistu, nech mi spraví video a rýchlo som bežal smerom dole. Nohy držali, kolená neboleli a presne v týchto chvíľach si uvedomujem a ukazuje sa dôležitosť silového tréningu. Svaly, kloby a šlachy sa adaptujú a sú oveľa odolnejšie. Po chvíli som vybehol na chleb, kde fúkalo ešte viacej a odfúklo mi aj šiltovku, takže smerom dole som bol o niečo ľahší a cesta bola rýchlejšia. Na ďalšom kopci som doplnil energiu a pokračoval ďalej, vychutnával som si nádherný beh pohrabený s krásnymi výhľadmi na obe strany. Posledný kopček za mnou a utekám dole po strmej lúke, no túto som si absolútne že neužil. A po 2 hodinách a 15 minútach som zbehol kúchať na Gruni a vychutnal si čapované pivko na lehátku. Pôvodný plán bol ísť s lanovkou dole, mal som aj kúpený lístok, ale bolo tak krásne a navyše to pivo bolo treba vybehať, takže som sa rozhodol zbehnúť až na parkovisko. No a samozrejme pyrohy s brinzou nemohli chýbať. Bola to makačka, ale všetko sa dá, stačí mať rozumne nastavený tréningový plán, dobrú stravu a nezanedbávať regeneráciu.